Ja mám social baterku momentálne vybitú, kámo. Ty kokot nezodpovedný vyjebaný. Look, I be riding through my old hood, but I'm in my new whip. Same old attitude, but I'm on that new shit. They say they gon' ride me, see me never do, cause they know that's the reason they gon' end up on the news clip. Jedno má dneska narodeniny, takže sme mu s Davidom kúpili Kelta. Alex nám to pomalu zabali, že uvidíme, ako bude reakcia. Jebe vám? Poďte hore. Chlapci, vy čo ste mali rande do piče? Koľko dáva? Koľko ste mali najviac? 50 sme mu dostali. Dostal som 55, to máte na mňa vodku. Moja sestra maturuje a oni došli proste pýtať love, tak som im poslal 55 eur a mám high record. Nikto im nedal viac. Kto chce piť, musíte prísť hore, lebo to sa pije. Ešte jedno. Na zdraví. Na maturu. Moje alkoholy. Veľa ľudí by tomuto neuverilo. Je 16.000, 16.00 a Tripopy mi zavolal náhodou, či s ním nejdem do Prešova. Mám na to hodinu sa pobaliť, hodinu nachystať. O 17. musím byť v Handlove, či nejdem s ním do Prešova na východ, do vypredaného klubu, do Separ Tour, neviem tour. A dajte, čo bola moja odpoveď. Let's fucking go. Prvá zastávka, ideme do Korza, kúpiť si nejaké veci. Teda dúfam, že nájdem niečo. Zvládol som to za necelých 2 minúty. Oznamujem, že absolútne nič nemali nikde. Takže idem robiť to, čo viem najlepšie. To je freestyle. A uvidíme, či niečo poskladám, ty kokot. Konečne som sa presunul na toto zariadené DJI a môžem točiť. Let's fucking go. Dobre, som v Handlovej, Tripopy to je za 5 minút. Teraz je jediná misia, je tá, že pobalený som všetko. Pozrite, tu mám takto košelu, v tomto mám boty, tam mám veci, tu je DJI kamera, tu mám lopty. Idem kúpiť fatru, minerálku a sebe vodku. Nie, srandujem, viete, že teraz nepijem, to je môj challenge. Inak toto tu je nové, celkom to tu cením. Konečne sa Handlova posunula. Dobrý, moja rýchla otázka, či tu máte fatru? Tak musím ísť rýchlo do Kauflandu. Yes, we got that fatra, guys, we got it. Kde je Jakub? Povedal mi, že za 7 minút a prešlo 20. Podľa toho, jak to počítam. Ťažko sa mi robí s týmto DJI-kom, keď som do pičov žratý. Pozerajte ho. Prichádza. Hej, mafia. Prečo Gadže nešiel sem? Tu som mal pre neho prichystané miesto. Montana, you know what it is when you hear that? Som bol od piráta. Lokácia je jasná. Hlavná. Ideme si najprv vyhodiť veci na ubytko? Poďme. To by bol pekný prúser, nie? Keby máš kľúče od auta v Handlovej. Aha. No, dobre, výborné. Teraz také plávare a cigarety, kamo. A ja. Dobre to tu je, Kupko. Ja sa nejdem ešte prezliecť. No ja, tam idem takto. Cením, že v Prešove majú lepšie nákupné ako my. Obežka. Že pôjdem pozrieť, kam niečo reálne. Poďte, ja budem zatiaľ vo Versace. Kupko ma zobral na večeru. Má toto výborné. Ja mám toto výborné. Volá sa to, že Sweet Chili. Poznáte to všetci. Idem sa strašne najesť a hlásim sa vám službou. Áno? Alex, chýbaš mi. Prichádzam s wagin, odchádzam s wake-out. Trip jak debil, hovoria to si nedal. Ale dal mou strýko, Separ. Outfit za 15k, prepal. Ty piješ? Uvidíme. Zvukári budú vysieť z toho opreča. Z tohto. Keď nebudeš piť, tak normálne domajku poviem, že Alex Celú cestu nadával na východňarov a ťa tu dobijú. a okradnú. A to už budeš hovoriť tak o 2 ráno max. A ešte poviem aj Separovi, že si počúvaš rytmus a že ho máš na zvonení. To už by bol finál boss, kámo. Pusti We Gonna Fuck the Night prvú, prosím. Alebo nie, tu. Tá, čo má dobrý beat, to... Griddle, či jak sa to volá? Dobre? Hej, dobre. To je dobrá.
Ježiš, je strašný. Nemám rád, keď pije. Vlastne to milujem, lebo hra najlepšie. Ja keby som, že event nejaký majster, ja si ťa iba, že podmienka teba prísť na event je, že piť. Na čom behaš, Kubo? Na mramore. mramore, v ktorom moji predkovia to kopali v bani, môj otec v bani robil a toto tam vykopal, aby si mohol syn hrávať v Vancouver. Toto je backstage? OK, cool. No toto je môj fit. Mal som ho už viackrát na nejakom evente. Taká košela, tričko biele, proste a mám k tomu takéto boty. Bohužiaľ som si nemal čo obliecť, áno, mám to stále, ale bohužiaľ. Zvúčko! Akurát som vyprával ľuďom, že stále nosím ten istý outfit, ale teraz ho mám v Prešove na východe, takže ho nemám stále. Čo? Pripravi sa na dnešok. Ja som pripravený na odchod. Normálne, jedna vec, ktorú som vám musel ukázať, sú flašky vo hore v skle. To je brutálne, kamo. A toto je Encore, tak toto vyzerá. Že musím uznať, že oproti vstupu, že do Antáru... Neposielate do Siťovi s Paťou. Tak ale je to pravda, že brácho. bol reálne, že Nie, že... v krajšom ministri sa neráta, ministri je proste inde, Nie, ale Encore je dobrý. Ja možno normálne, že na mileniálku, čo tu býva video mileniálka, ale nie s Jordym Rayom, tak tu býva, že 800. Je, že 22:12, není to tu vôbec plné, ale vyzerá to výborne. Ale ešte hráme iba v Ormávke, iba tak. Tu sú obyčajní ľudia, tu sú lepší obyčajní ľudia a tu sú prime ľudia. Ja som povedal, že bohatí a odtiaľ prídu. Prichádzam swagin, odchádzam swag out. Trip jak debil, hovoria to si nedal, ale dal mou strýko separ. Outfit za 15k, prepal. Čo je na tom čudné more, nemám zámok na trezore. Zarobím aj rozjebem a tak to ide hore dole. Neviem kedy skončím, tak si to užívam na vrchole. Nej sú to len handry, takže vítaj v novej kapitole. Swag není odev, ale stav mysle, lebo môžeš mať aj vy, to neto furt kyslé. Nerob sa, že ne ste v hajzli, keď v hajzli ste. Tieto káčovské typy mám na blackliste. Koľko si zajčítal? Evo, poď ma cítať. Pekné kvety, ale ne, mám ťa piči, ale ne, ale áno, ale ne. My sme TNS, traja králi na webe, nás všetci milujú, že nám fajnovo jebe. Dobré Rejno, hlasí sa vám Šilino z Prešova, východ. Bolo to, že extrém. To, že bol Separ DJ a Triple P nebol, tak to som odpadol po hodine jednej. A cením milionárov, čo sa zabávajú do 4. No, to je pravda. Však sa vypla hudba, až vtedy sme všetci šli preč. No. Ideme sa nájsť neskutočne niekde, keďže Kubo pozval mňa, ja idem pozvať Kuba. Toto je teriyaki, to je moje, a toto je Kubové. Mám na teba chuť a stále ťa chcem, kúsok po kúsku, celú ťa zjem. Neskutočný si výletník. To je pekná fotka toto. Sprav mi fotku, Heňo. Poď, Kubko, ja ti otvorím. Nech sa cítiš ako bohatý. Ahojte, toto je moja rodina. Toto je babka. Ahoj, babka. Ahoj, synáčik môj. Toto je môj otec. On není moc obľúbený v našej rodine. Za jeho veľmi krehkú povahu. A toto je Danka, ktorá je veľmi ostrý človek, keď ju nabrúsite. Máš brýle ako Rytmaus. A toto je najlepší člen rodiny. Polík. Apollo, ahoj, ako sa máš? Milí a dámy, pánovia a tety, ktoré to pozeráte, alebo moji krašovia, idem do Bratislavy, pretože dneska je finále Rap Game a ja vôbec neviem, kto je vo finále, ale ideme tam s mojimi kamarátmi Sebastian Bax, Romeo, Mikel a večer sa stretneme konečne po 2 mesiacoch s Heidi. Yes, Heidi! Tá, čo nevie variť. Ja mám tak priebaného kamoša. Dostal som od Mikela narodeninový darček predčasný, síce opoužívaný, ako veľa vecí, ktoré som po ňom mal. Proste padol mi telefón na Ibiske asi 5 krát, lebo sa mi Lebo ho nevidel. Roztrhlo sa mi vrecko. Tieto roštiky sa trošku stlačili dnu a strašne mi to vadilo, takže tento krásny alumínium obal, čo nikto nechápe, že prečo je toto obal, dávam Alexovi, lebo to strašne chcel, ale je chudobný. Tak tým vlogy. Heňo, urob edit.
Posledný track zarobil viac ako mám, babe, a píš, nehovor nám, ak to robí, my sme lepší ako ty. Zase si ide dať cigu ten cigáň. Tu si ukradol. V pohode meškáš iba 38 minút. Že môže... Ty budeš taký rozvalaný? Sedačka. Mám piči celý svet, mám piči aj keď patríš umpoje. Mám piči a môžem si to dovoliť. Mám piči všetky v mojom okolí. Mám piči všetky pravidlá. Nie, dobre ich máš. Hej? A vážne? Ale vážne, akože dobre sú nové. Nenamotáš ma ani na business case, debata čo vidíme je čistý track. Dobre na to, že je polovom. Ste tu na Rap Game dneska s nami? A po jeho pravici sedí Peter Pán, alchymista. Čestné miesto v strede zasadol kriplavý Dávid, a.k.a. Smoky Vodka. To je najslabší refresher. Celú cestu idem natočiť. Lebo možno budeme vtipní. Sebastian B, cigánaš na veky, zedol si mi kokot, máš na nohách navleky. Aha, na kameni, víte to, že Korzo. To sme v Prievidzi. To je Korzo Prievidza. Dúfam, že tam budeme mať auto. Jebe ti tu nevtipný debil. Kde si išli tie naše crush baby? Tu idú. Čaute, babi, nevideli ste krajšie babi? S kokotmi. Aby si nešla do Prievidze s teniskami iba. Pešo. No počkaj, zavezeme ju na Toro, tam ju nemáme. Tam ešte vidíš, kto je feťák. Tam uvidíš. Ty máš malý pipík, keď chceš veľké auto? To nejde o pipík, tu ide o ten komfort. Když mi vidí, tak sa opíči z toho. Někteří neřeknou mi ani slova, protože hejtujou, jaký má život. Zarábaj love, nebuď jako kokot. Party penthouse, všichni zpívají Chop House, Chop House. Neví, co se děje vevnitř. Já sobě skládám peníze jak sandwich. Aha, už vím, jak začínám. Dík teraz. Skočím na beat a zažerem všetkých, čo sú tu pusy. Vedľa mňa tvoja hol, tečie po mňa jak juicy. A celý deň po meste cruising. Chcem iba urobiť love. Nebol si pri mne, keď som nemal. Nebol si pri mne, keď som bol dole. Videl som veci, ktoré nevideli oni. Pozerali na ulice spoza zaclony. Stále superia so mnou len moji démoni. Ty si iba malý chlapec, pičo, my little pony. Odjebem tú bombu! Sú 2 hodiny ráno a ja vstávam, že 7:30, takže see you in another life. Keďže som multifunkčný gáčo, ja už som aj stihol preparkovať auta, kamaráti, a chcem vám iba povedať jednu vec. Na tomto jazdím už 4. deň. Mám z toho zvláštny pocit, z toho Fiatu. Je to strašne malé, divne sa mi tam sedí, ale čo sa týka parkovania, pozrite sa, koľko mám miesta, čo ti jebe. A vyzerá to cute, kamo. Inak ešte jedna taká vec. Každý pozná Heňa. Heňom som sa nevidel 3 týždne. Ja som bol na dovolenke, on bol na dovolenke, to znamená, že teraz ideme pozrieť sa, že kde je Heňo. Teda je na office a idem sa s ním stretnúť. Dám mu pusu na čelo. Tu bývam, tu. Čo ty, bambíny? Čo ti jebe? Ukáž, či si opálený. Ty kde si bol v Rumunsku, keď nie si opálený? Koko, toto mi chýbalo, tento tvoj posed, kámo. Točíš vlog? Ahojte ľudia, dneska je 5.6.2026 a mám pocit, že tento vlog vyjde tak o mesiac. Ready, hoci kedy, baby som tvoj daddy. Dám ti mikrofón a budeš moja Katy Perry. Ahojte priatelia, nachádzame sa, ja ani neviem v akej časti tohto vlogu, pretože je toho najviac. Tak sme sa rozhodli, že dneska budeme kričať na ženy v okolí Prievidzi. Podjebať! To je Nikol. Vážne? Nikol, malá milvka. No a vlastne teraz, čo ideme robiť, sú tu kanianské hody, dni, kde sa môže obyčajný človek rozjebať a vôbec to nikomu na druhý deň nevadí. Ľudia pijú, ľudia sa zabávajú, pretože Kanianka má neskutočný rozpočet od štátu a dokázala vybaviť Alana, Murína a Majka Spirita. No a vlastne ideme sa tam pozrieť. Alan! Pozrite, to je Simonka. Ale musíš mi dať pusu. Jasne, zavolaj Heňovi. On ide držať kameru. Kde si ty najebaný kokot? Teraz sme prišli pri jednote s Alexom a Mikelom. Ja som že pri tej vatre mojej Tak ostaň niekde pri vatre a nájdem ťa. Ahoj. Čau. Ty si v
každom vlogu teraz. Ahoj Heňo. Ak som zmenil náladu, že? Nenávidím svojich najbaných zamestnancov. Keď už na teba nemám nervy, ty kokot nezodpovedný vyjebaný. Lebo to chceš výpoveď a vážne to myslím. Na to, co jak piješ. Kokotka. Lebo on dal zaznam na mňa, lebo pije, chápeš? Aký je skurvený, nezodpovedný. Glop, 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 glop. To nebolo zlé, ja som zabudol, že... Jasné! Ja som zabudol, že nemáš mamu. Čo ti jebe? Do piče z tejto skupiny vyjebané. Môžeme ísť točiť na skúšku? Matúš, aké máš reflections? Ja mám najlepšie. Kamo, kde najlepšie baby idú, dávaj, nastavuj. Bavíš sa dnes? Áno, dneska je to náravný deň, máme tam patra. To je super. Prečo všetky tínedžeri idú hentam? Tak poďme za nimi, zistíme, čo tam je. To je Alan Murin. No to čo? Urob na ňo edit. A ty čo piješ dnes? No vodku, ktorá bola tu. Dobre, tak ja pijem vodku. Takže ahojte ľudia, dneska sa nachádzame v Kanianke. Ideme sa prechádzať. Ako môžeš urobiť úvod, keď si no name? Keby není mňa, tak ani jeden tento vlog není. Daj Rud kameru, nech robí Avengers. Ak dáš 10 pull-ups, dám ti za vlog 100 euro. Nepovedal si za sebou. Za sebou? Musíš dať 10. Hotovo? A chcem 100 euro. Ahojte, natáčaj ho. Dám vám ich zadarmo, keď si dáte pusu. Práško, počkej si na kameru, dám ich kamera. Nevypadni. Čo ti jebe? Rozdevaný, prepáč, ale... A čo mám povedať? Kým chceš fotky? Si? A on je kto? Ja nemôžem povedať, kto je on, ale... To nie je počkaj, to si ho rasista, prepáč. Ja nie som rasista, to bolo zlé, prepáč. Som tvoj najväčší fanúšik. Počkaj, ja to musím povedať. Ja som váš najväčší fanúšik. Úprimne, pozrite na mňa. Ja som fakt, že veľký. A ja som váš najväčší fanúšik. Signature, sa je proste musíte objednávať to pak. Ja som vo vlogu, borci. Disco fotku. Môžem trpnúť N-word? Oni sú že najviac crazy, najviac. Kámo, toto je... A budem na TikToku. Jaký vlog? Zovtipuj, ja než... Heňo, prosím, urob na nich edit. Heňo, prosím. Ideme dál, hoši. Miejte sa hezky. Je to grcam. Čau, brachu. Počkej. Idem oli. Má sa oli? Zajebal, zase budem vyzerať 15 ročný. Čo to kurva? Ja ti zajebujem taký freestyle, že by si sa nevyšťal. Ale k tomu som sa priznal, že som z Prievidze. Martin, som rád, že toto robíš pre deti. To sa s nimi odfotí robiť dobré skutky veci pre deti. Počkaj mi Albinu a sme fresh. Ja mám social batéku momentálne vybitú, kámo. Ja som bol doma a že, čo ti jebe, že čo idem točiť za content, že na vlog, že vôbec neviem, čo sa tu bude diať. Dajme selfie, dám selfie, daj. Myslíte, že to normálne dosiahne niekam on, môj fuzačík? A keď sa bavíme o ochrane na tenis. Pozrite ako maka. Kamo, totálne, že zombie apokalypsa, ja som z toho v piči, bracho. Čo ti jebe? A čo? Čo mu neveril? Alex nám dal dneska povolenie spolu chodiť. Pozri. Ričený! Rišo z Kanady, Rišo. Pekné na video, môžete ísť. Som LGBTQ, mám takto vapu. Toto je kameramanka. Čaute. Ahoj. Ruta Šilerová. Mne dneska tatko, že ten Heňo, ale on je taký zlatý chalan, ona nepija nič. Ja, že Heňo je tichá voda, brej mi je. Boráško, chodíš do Jantáru? Jedno nechceš dať. Tebe nemôžem dať, ty máš 12, pane Bože. Máme tu prvého vstupujúceho a dneska hrá Triple P. Triple P je frajerka, má kokot. Máme tu fighty, odchádzame, rýchlo odchádzame, my sa nefajtujeme. Pamätáš si na to video z Jantáru, kde si robila stojku? Bol to veľký virál, pamätáš? No hej. Pozvem ťa na shot. Idem to robiť secret, že dojdem za niekým a iba mu dám pásku. Dávam všetkým pásky do Jantáru. Dneska tam je hip-hopový DJ, jeden najlepší na Slovensku. Nič za toho zadarmo. Ahojte, zabavte sa, dobre? A keď budeme mať nachystanú pásku, ideme do boja. Ty si blázen. Ďalšia nenapadná páska. Takže prídeš? Jasne, že hej. Zoberieš si ma za muža? Dobre, bráško. Zoberieš si ma za muža? Aj ty si ma chceš zobrať za muža? Dneska idete babi do Jantaru s tým výstrihom? Dúfam, že sa vidíme.
Pičovina. Tak máš už 2 ženy tým pádom. Takže chcete trojku? Na to sme sa už Tak ale 4, nie? Aha, hej, na to sme To platí? To platí? Ďakujem, vidíme sa teda. Keby som normálne, že nejaký DJ interpreta, máme takéto akcie, som zahral úplne nejakú fínu alebo niečo takéto, že... Splnil som to, som v backstage u Alana Morina, dostali sme sa sem. Ďakujem Triple P, takže Alan Morin, povedal som, že sa dostanem do backstageu, som v backstage s Alanom Morinom, takže je splnený Ale backstage, hej, počkaj, ale backstage je tam. Mám tam nohu. Musí spraviť 30 klikov a dá mu vstup. Rozdali sme, že 20 vstupov na Jantár a teraz ideme s Kubom sa najesť. Tuto musí ale vyparkovať gážo. A tu ideme do Jantáru. Jantáre. Mám na teba chuť a stále ťa chcem, kúsok po kúsku, celú ťa zjem. Zase sa nachádzame na tomto čarovnom mieste, volá sa to. Jantár! Prečo to robíme? Bo nemáme čas so životom. Povedz si niečo do vlogu. Užívajte si život, poďte von. Braško, normálne policajná razia, čo ti jebe? Normálne policajná razia v Jantár klube. Ahoj Sára, čo tu sa deje dneska? Je razia, policajná v Jantári. A ty prečo nejdeš do Jantáru? Lebo by si bola rázovaná. Lebo nemám 18. Víš, aký som dobrý na teba? Oni odídu za nejakých 20 minút, 15 podľa mňa. To je modná prehliadka. Teraz si vypí. Ohodnoťte Sáru od 0 do 10 v komentári. Čo vyprávaš? Hej! Urob kruh, východ, sever, západ, juh, otvor to na všetky strany, je to vydrbaný hnus a rozbitý nos a vybitý zub, vyklopené koleno, more a pes zlomený hrúb. Urob kruh, východ, sever, západ, juh, otvor to na všetky strany, je to vydrbaný hnus a rozbitý nos a vybitý zub, vyklopené koleno, more a pes zlomený hrúb. And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain.